V infoteroristických útokoch, ktoré uskutočňujú antikultoví teroristi, zohrávajú kľúčovú úlohu médiá, respektíve niektorí ich bezohľadní, nečestní predstavitelia. Práve vďaka ich úsiliu dochádza k demonizovaniu a očierňovaniu nevinných ľudí. Tí istí ľudia, novinári, redaktori, vlastnými rukami šíria nenávistné prejavy a deštruktívne postoje predstaviteľov antikultových organizácií. Nielenže tým formujú verejnú mienku, ale aj vyvolávajú výbuchy, agresie a konflikty na náboženskom základe. Každé štádium zámerného prenasledovania náboženských skupín, od stigmatizácie až po úplné potlačenie, je podporované propagandou v médiách. Cieľom týchto informačných kampaní je ospravedlniť trestné činy a podporiť prenasledovanie cieľovej organizácie, čo je nepriateľné. Dokonca aj potom, ako sa organizácia, ktorá sa stala obeťou, prestane existovať, alebo ešte horšie, keď sú jej členovia fyzicky týraní až na smrť. Zástupcovia médií naďalej trvajú na tom, že takýto výsledok bol nevyhnutný, potrebný a spravodlivý. V skutočnosti sú takíto zástupcovia médií páchateľmi informačného terorizmu a často aj podnecovateľmi priamych teroristických útokov.